No ahoj. Ahoj. Konečne doma. A tebe nevadí, že si sa nevyzula? A vadí. Budeš taký dobrý a vyzuješ ma, prosím, prosím. Ďakujem. A mohol by si mi pomasírovať nožičky? Najskôr mi povedz, nemáš nejaký kancelársky papier. Chceš čisté alebo šmíraky? To je úplne jedno. Tak tam v tej zelenej knihe na spodku si zober. Ty čo robíš? Ja? Vieš čo, nič také, len vymýšľam takú najnovšiu špecialitu nášho podniku, vieš? Bude sa to volať, že cvak cvak burger. Chceš ochutnať? Luky, na takéto fóriky fakt nemám náladu. Ani ja a žiadne nerobím. Ja sa len snažím vymyslieť niečo z toho kečupu a horčice, čo si nám objednala, vieš? Bože, ja som kráva. Prepáč, ja som sa pomýlila, prepáč. A kam som objednala tie horčice a kečupy k Alexovi? Dorka, už je toho naozaj veľa. Musíme s tým začať niečo robiť. A ja aj viem čo, si najprv pospím poriadne. Tak sa pustí do toho. Mm-hmm. Pokiaľ viem, si mala dnes prísť a pomôcť mi. Áno, ja viem, prepáč, zabudla som. Už sa neprepáčuj a vyspí sa. Mm-hmm. Bože, čo robíš? Veď ja musím robiť seminárku na konzervačné zubné lekárstvo ešte. A tebe zajtra pomôžem, dobre?